Zemiakové placky, prečo nie? Budeme potrebovať zemiaky, cesnák, zemiaky si ošúpeme, nastrúhame, tak ako to robili naše staré matere. Tu sa ešte usmievam, no ale tu už ma to fakt nebavilo. Takže dostruhám si zemiaky, pretlačím si tam 3 stručiky cesnaku, rozbijem si jedno vajíčko a miesto hladkej múky pridám túto celozrnnú. Pridám mletý kmín, čierne mleté korenie, sol a majoránku. Zamiešam to a opečiem si ich na panvici s olejom. Mám hotovo, no a už sa teším, idem ochutnať. A musím povedať, že sa podarili a že sú vynikajúce aj bez hladkej múky s celozrnnou múkou. Ešte ich ozdobím trošku pažitkou, petržlenovou ňaťkou a spravila som k tomu túto šošovicovú krémovú polievku s mrkvou. Dala som si do nej trochu octa a vám teda poviem, že to bolo brutálne dobré. Takže ak chceš, určite si vyskúšaj tento recept aj ty.